Tak, keby si išiel do nás ročnou. Zatleskáme, všetci mu zatleskáme. Môže potvrdať, že vôbec sa trénuje, aby najdolšie na týchto plečeky. Do večera do 11 trénoval, ja som videl od Rona. Do 11 trénoval po ulici. Tak, no, gratulujeme. Druhé miesto. Oj. Druhé miesto. Stano Búskovi. Výborný, ľahká ohoraný tréner. Označný skôr, jak vodič, tak motorka. Púca je, dobre. Ešte jedno, odmostí na papí, áno. Prvé miesto vyhral Kročka Marian. Kročka Marian. Kročka Marian, výborne. Závod Medvedatil sprint vyhral. Šampiáňov, no ale chlapci, kurva, otváráme. Jak chcete, je to na vás. Otváráme na pravé, nové, na kotníku. Na kotníku. Foto! Nestrivaj na nás! Ešte trošku doprava. Gratulujeme víťazom, gratulujeme! Jedna foto pre organizátorov, áno, to dáme do